Prvý basketbalový klub Michalovce nedávno už po štvrtýkrát zorganizoval pre deti z materských škôl projekt pod názvom Baby Basketball. Pri jeho realizácii prvé dva roky spolupracoval so Slovenskou basketbalovou asociáciou. Ďalšie ročníky už pripravil výlučne vo vlastnej réžii, a to vďaka obetavým funkcionárom a trénerom. Hlavným cieľom je popularizácia basketbalu medzi najmladšou vekovou skupinou. Aj tentoraz sa deti oboznámili so základnou basketbalovou terminológiou, následne si vyskúšali dribling, prihrávky a streľbu na kôš. Projekt prebiehal aj na šiestich materských školách z riadovateľskej pôsobnosti mesta Michalovce. Išlo o školy na uliciach Fraňa Kráľa, Leningradskej, Švermovej, Okružnej, Školskej a Komenského. Prvý BK popularizoval basketbal aj v materskej škole vo Veľkých Kapušanoch. V tomto roku sa do projektu celkové zapojilo 290 detí. Tie, ktorých spomínaný šport zaujal, sa môžu prihlásiť do prípravky prvého basketbalového klubu. Podrobnejšie informácie sú na jeho webovej stránke.